Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Dnešný človek je tisíckami vlákien prepojený s organizmom celej spoločnosti. Časom sa na jej systéme stal úplne závislým. Doslova v ňom väzí lapený ako mucha v pavúčej sieti ohromných rozmerov. Táto sieť je však preňho na podiv prevažne príjemná a pohodlná. Avšak len dovtedy, kým sám nepocíti túžbu vnútorne sa prebudiť a hľadať pravý zmysel svojho života na zemi. Tu vlákna, ktorým je obmotaný a obotkaný, ukážu svoju pevnosť a lepkavosť tým najbezohľadnejším spôsobom. Neprehľadná sieť paragrafov a povinností, spoločenské zvyklosti a väzby, ekonomická závislosť, do toho všetkého sa človek zamotáva. Ako železné reťaze to však intenzívne pocíti až vtedy, keď začne hľadať cestu nad hranice nastavené súčasným spoločenským systémom v snahe naplniť túžbu po vlastnom rozlete. Túžbu konečne začať žiť jednoducho a čisto, nezapájať sa do celospoločenského ničenia životného prostredia, vymaniť sa z morálneho úpadku, teda začať žiť v súlade so zákonmi stvorenia, ktoré prirodzene stoja z duchovného i morálneho hľadiska nad zákonmi pozemskými. Tak sa už mnohý pokúsil vydať týmto smerom, aby bol v zápätí strhnutý nepreniknutelnou vrstvou materializmu, ktorá dnes obklopuje takmer každé počínanie ľudí. Obchod, zábava, školstvo, veda, kultúra, spoločenské vzťahy, to všetko je hlboko poznačené úzko materiálnym pohľadom človeka na život. Čo leží nad hranicou tohto hmatateľného sveta, dnešná spoločnosť neuznáva. Nemá to pre ňu hodnotu, je len vedľajšou záležitosťou, mnohokrát dokonca na smiech. Koľko ľudí, bolestne zranených vo svojom vnútri, už toto všetko okúsilo, aby sa nakoniec odovzdane, vyčerpanie a bez nádeje vrátil do stiesňujúceho prúdu každodennej monotónnosti života v dnešnej spoločnosti. Do života, ktorý vedie len k pohodlnosti a v konečnom dôsledku aj k myšlienkovej lenivosti, ktorá tvrdí, že žijeme len raz a snaží si otrhnúť v prítomnosti pre seba čo najviac bez ohľadu na to, čo bude ďalej. Často okolo seba počúvame: svet je už raz taký, nemožno ho zmeniť. Alebo konkurencia a boj je súčasťou prírody a teda aj prirodzenou súčasťou ľudskej spoločnosti. Ľudia sa v tom nezmenia. Takto a podobne argumentujú tí, ktorí sa domnievajú, že ich vlastné skúsenosti doviedli na vrchol pochopenia sveta a tým im bolo dané pochopiť celý zmysel ľudského života. Zároveň sa domnievajú, že sami už z lepkavej pavučiny spoločnosti vyviazli, a to tým, že pochopili princípy, ktorých pomocou je usporiadaná. To je však veľký omyl. Veď keby sa títo ľudia čo je len trochu viac zaujímali o princípy a účinky zákonov stvorenia, ľahko by zistili, že domnelý boj, teda princípy konkurencie a súťaže, sú tým najnižším druhom princípu v pôsobení síl vo vesmíre i v prírode. Keby sa trochu vážnejšie zaujímali o to, na akých princípoch v skutočnosti vznikol vesmír, Zem a život na nej, museli by dôjsť k poznaniu, že nad všetkým tlakom síl a bojom v prírode stojí harmónia, teda trvalý súzvuk s účinkami zákona pohybu, zákona spätného vyrovnania, zákona ťaže a zákona rovnorodosti. Aj pravá spolupráca ľudí sa má odvíjať od pochopenia tohto základu pôsobenia veľkých zákonov stvorenia, kde miesto princípu bezohľadného konkurenčného boja vládne princíp harmónie vo vzájomnej pomoci a nesebeckej lásky. Isté, že musí existovať aj pohyb. Bez pohybu nie je ani svetlo, ani teplo a teda ani život. K tomu, aby nedošlo k zastaveniu obojstranného harmonického prúdenia síl v každej oblasti života, nás núti zákon nutného vyrovnania. Ten všetko riadi tak, aby sa každému vrátilo presne to, čo on spôsobuje iným, či už chce alebo nie. Veď akákoľvek stagnácia a hromadenie by postupom času museli viesť k zastaveniu pohybu a tým k ochoreniu a kolapsu.
To platí aj pre prúdenie majetkových energií medzi ľuďmi. Zákon, ktorý všetko rovnorodé príťažlivou silou vracia k svojmu východisku, a teda pôvodcovi, vedie človeka k uvedomeniu si zodpovednosti z každého jedného počínania. Spravidla pôsobí v dlhodobom rozmere jeho bytia, teda v rozmere, ktorý ďaleko presahuje hranice krátkeho pozemského života. Až naplňaním, teda aj podriadením všetkých aspektov osobného a spoločenského života týmto základným princípom môže nastať harmónia. Nie je ťažké predstaviť si, ako ďaleko je dnešná spoločnosť tomu všetkému vzdialená. Harmónia je zároveň tým, čo túži vo svojom vnútri prežívať každý z nás. Je to niečo od ľudskej podstaty neoddeliteľné. Aj keď to máme skryté v najhlbšom vnútri, v každom z nás je už z princípu duchovného pôvodu uložená dávna túžba po prežívaní harmónie, z ktorej záchvevom vnímame alebo tušíme blaženú radosť, šťastie, svetlo, dôveru, bezpečie a lásku. Dnešný svet zabudol na potrebu harmónie v spolužití, zabudol na jej oprávnené miesto. Ako ľudia už dávno ani tu na zemi nehľadáme princípy, v ktorých sa zachvieva naplňovanie harmónie, po ktorej pritom nástojčivo túžime nezávisle od toho, či to ešte chceme navonok zakrývať, alebo azda o hľadaní harmónie otvorene hovoríme s druhými. Miesto toho, vo svojom zahľadení sa do materiálnych cieľov, šliapeme po šťastí a radosti druhých v naivnej domnienke, že to môžeme robiť, že sa nám v zákonoch stvorenia nič z toho nikdy nevráti, pretože vo svojom rozhľade nič také viditeľné nepoznáme. Nešťastný nevedomý. Prevažná časť ľudstva už podľahla klamu, že svet nemožno zmeniť, že svet na zemi nemôže byť iný a už vôbec nie lepší. To tvrdíme sebe i druhým napriek tomu, že naše vnútro súčasne bolestne volá po harmónii, ustavične volá po nájdení radosti a šťastia. Túžbu po harmónii nemožno vymazať z ľudského ducha, z človeka. Nemožno ju umlčať. Vždy znovu a znovu aj z toho najväčšieho utrpenia a biedy, či už hmotného alebo psychického druhu, vytriskne z jeho najhlbšieho vnútra, volajúc k nemu, aby napol všetky svoje sily na dosiahnutie mieruplnej harmónie a navždy s ňou splynul. To však súčasne vyžaduje neodkladné prijatie zodpovednosti rešpektovať spravodlivosť a čisté konanie vo svojom živote. Jedine touto cestou možno nastúpiť smer k nájdeniu harmónie. Možno s tým začať kedykoľvek. Každý z nás to môže naplňať bezprostredne na mieste, kde práve je, kde žije a stretáva sa s druhými ľuďmi. Harmónia je všade tam, kde spolu s radosťou a optimizmom vládne spravodlivé a čestné konanie všetkých, ktorí sa stretávajú. Nečistota myšlienok pritom tiež ruší harmóniu, a to i napriek tomu, že nie je viditeľná pozemským zrakom. Záchvevoch, ktoré obklopujú každého človeka, spôsobí vždy zaťažujúcim, rušivým účinkom. Radosť a nadšenie i túžba pomáhať musia prejsť najprv do krvi človeka ako samozrejmosť, ako niečo, čo sa od neho nedá oddeliť. Až potom sa do jeho blízkosti dostane to nádherné zachvievanie, privádzajúce harmóniu k nemu i do jeho okolia. Spolu s tým sa zmenia postupne aj všetky doteraz zažité formy správania a konania. Nakoniec sa môžu touto prirodzenou cestou zmeniť aj formy na celom svete k lepšiemu. Svet môže byť iný. Dokonca má byť iný. Lepší. Sila doposiaľ pôsobiacej pavučiny spoločenského systému závisí len od ľahostajnosti, vlažnosti a nedôvery všetkých, ktorí tvrdia, že zmeniť svet k lepšiemu je nemožné. Len ich nedôslednosť a slabosť v presvedčení umožňuje, že vonkajšie formy spoločenského systému sa javia ako neprekonateľné a nezmeniteľné. V skutočnosti je celá výbava umožňujúca zmenu spoločenskej atmosféry k lepšiemu na Zemi stále k dispozícii. Priamo v každom z nás. Je to vôľa a sila chcenia duchovne samostatne a slobodne žijúcich ľudí. Sila chcenia a konania ľudí, ktorí spoznávajú zákony stvorenia, súznejú s nimi a pôsobia v živote tak,
aby sa harmónia a svetlo smeli stále viditeľnejšie stávať súčasťou pozemského sveta. Všetkým poslucháčom relácie Cesta vzostupu želám príjemný deň a zároveň vás vítam nielen v úvode 136. vydania, ale hlavne na začiatku nového roka 2023. No a do jeho ďalších dní vám z celého srdca želám hlavne veľa lásky, lebo je jej málo, silu, lebo ju treba, a taktiež radosť zo života aj napriek všetkému, čo prežívame. Verím, že ste prežili krásne Vianoce, že ste načerpali silu a nabrali odvahu a odhodlanie meniť seba a tým svet okolo nás. Mojím prvým tohtoročným hosťom dnes v relácii bude pán Milan Šupa, s ktorým sa budem rozprávať na tému, ktorú sme si nazvali Spamätajme sa, odpočítavanie konca sa už možno začalo. Toľko moje úvodné slovo, no a príjemné počúvanie vám mikrofónu želá Mário Kováčik. Takže pán Šupa, želám vám a príjemný podvečer, vítajte. Ďakujem a pozdravujem vás, pán Kováčik. Takže tak, ako som v úvode spomenul, dnešná téma Spamätajme sa, odpočítavanie konca už možno začalo, takže pán Šupa, odovzdávam vám slovo, skúsme taký úvod do tejto témy. Nech sa páči. Takže srdečne zároveň pozdravujem aj všetkých našich poslucháčov. V súčasnosti žijeme v dobe, ktorá nás veľmi intenzívne vťahuje do vonkajšieho viditeľného a fyzického diania. Týmto smerom je upriamená takmer všetká pozornosť verejnosti. Ak sa v takejto situácii hovorí o tom, že žijeme v duchovne nesmierne vážnej dobe, že sa zvýšin svetla blíži k zemi doposiaľ nevídané dianie, predpovedané dávnymi prorokmi, ľudia na to argumentujú zväčša tak, že ide síce o peknú víziu, ale oni z toho nič viditeľné nepozorujú. Podľa nich nič naokolo nepotvrdzuje toto tvrdenie. A to znamená, že ide zase len o prázdne reči, ktoré sa v histórii opakovali už mnohokrát. Moje úvodné slová budú preto odpoveďou všetkým posmievačom, pochybovačom, ale aj všetkým úprimne sa pýtajúcim na otázku, prečo nie je vidieť nejaké vonkajšie znaky toho, že svetlo zvíťazí. Že naša zem je obklopená armádou svetla, čo znamená blízke víťazstvo Pánovej vôle. Ako je ale možné, že nič z toho fyzicky nevidíme? Odpoveď je jednoduchá. Pretože sa to stane náhle, z večera do rána a z hodiny na hodinu. Náš svet bude v jedinom momente preklopený do novej reality svetla. Aby ale mohlo k tomu dôjsť, treba urobiť rozsiahle, skryté prípravy. A príroda i celý okolitý vesmír sa nachádzajú práve v takomto intenzívnom štádiu príprav. Aby sme toto dianie lepšie pochopili, ukážme si to na názornom príklade. Pozrime sa do stredoveku a predstavme si hrad lúpežných rytierov, ktorí pustošia okolitý kraj. A pretože pustošenia, vraždenia a okrádania je už príliš veľa, treba s tým niečo urobiť. Z tohto dôvodu bola postavená armáda, ktorej úlohou je raz a navždy skončiť s vyčíňaním lúpežných rytierov. Armáda pritiahla k ich hradu a obklúčila ho. Hrad je však mimoriadne opevnený a priamy útok naň by znamenal obrovské straty útočníkov a minimálne straty obrancov. Preto bola vymyslená iná taktika. Spočívala v tom, že do nedalekého lesa v blízkosti hradu prišla skupina baníkov, ktorí začali kopať jamu a z jamy začali raziť štôľňu smerom k hradbám. Išlo o prácu ťažkú, manuálne i časovo náročnú, avšak prebiehajúcu systematicky deň za dňom. A hoci z hradieb nebolo
vidieť absolútne nič. Absolútne nejaký pohyb. Pod zemou sa kúsok po kúsku približovala k hradbám podzemná chodba. Pretože hrad mal svoju vlastnú studňu a veľké množstvo potravy v zásobárniach, mnohí jeho obyvatelia videli v nečinnom, dlhodobom obliehaní nemohúcnosť obliehajúcich. Iba nemnohí mali vnútorné tušenie, že sa niečo deje a že sa to pre spoločenstvo lúpežných rytierov nevyvíja dobre. Toto neblahé tušenie sa však nedalo nejako dokázať, pretože navonok vyzeralo všetko nemenne a viditeľne sa absolútne nič nedialo. Ale len do chvíle, kedy sa baníci podkopali pod hradby. Pod hradbami vyhlbili rozsiahlu komoru a do nej nanosili súdy s puštným prachom. Od súdov natiahli cez chodbu dlhú zápalnú šnúru a zapálili ju. Krátko pred zapálením šnúry sa začal fingovaný útok na opačnej strane hradieb, aby bola pozornosť obráncov odvedená opačným smerom. Zatiaľ zápalná šnúra horela a oheň sa pomaly približoval k súdom s výbušninou. A náhle došlo k výbuchu. Hradby sa zrútili a cez prielom v hradbách bol okamžite zahájený útok. Pelech lúpežných rytierov bol dobitý a jeho obyvatelia vydaní do rúk spravodlivosti. No a niečo veľmi podobné prebieha v súčasnosti aj na našej planete. Aj našu Zem je možné prirovnať k hradu lúpežných rytierov, drancujúcich a pustošiacich všetko okolo seba. Aj naša Zem je obkolesená mocnými a nedobytnými hradbami, vybudovanými chladnou, rozumovou racionalitou a materializmom. Pyšne stojí ľudstvo na týchto hradbách a posmešne sa z nich vysmieva všetkému duchovnému. Za hradbami si žije podľa svojich vlastných zákonov a vo svojej vlastnej nemravnosti. Zem sa zmenila na jednu veľkú Sodomu a Gomoru, kde sa veci morálne, nenormálne stávajú postupne normálnymi. Kde sa rozmáha lož, pokrytectvo, podvod, bezohľadnosť, nenávisť, zloba, nečistota, nespravodlivosť a mnoho iných necností od výmyslu sveta. Tento štýl života však ľudí vzdialuje od skutočného šťastia a ich bytie je naplnené duševnou prázdnotou, duševnou malosťou, nedôverou, bezvýchodiskovosťou, strachom, zúfalstvom, depresiami a obavami. V snahe pomôcť ľuďom v ich situácii boli z vysokých sfér ducha i priamo od Stvoriteľa poslaní poslovia, aby ukázali pozemšťanom, akým spôsobom je treba správne žiť, aby dosiahli pravého šťastia a naplnenia vo svojom pozemskom i nadpozemskom bytí. Proroci, Syn Boží i Syn človeka sa snažili nasmerovať ľudstvo na cestu dobra, spravodlivosti, dodržiavania vnútornej čistoty a úcty k blížnym. Ich učenie a výstrahy však neprivodili zásadnú zmenu. Ľudstvo ďalej žilo vo svojej nemravnosti a rozumovej pýche. Ďalej pyšne, spúrne a odbojne hľadelo z hradieb vybudovaných na racionalite rozumu, stojacej proti všetkému duchovnému. Preto je dnes toto lúpežné, do seba zahľadené a od ducha a jeho hodnôt odvrátené pozemské mesto obkolesené armádou svetla. Ale ľudia, slepí vo svojom materializme
ateizme a rozumovej racionalite nevnímajú a nevyciťujú, že trpezlivosť Pána už vypršala, že sa blíži koniec všetkého ich doterajšieho zločinného jednania, stojaceho proti zákonom Stvoriteľa a proti jeho vôli. Že sa blíži koniec ľudskej nemorálnej svojvoľnosti, ktorý bol predpovedaný dávnymi prorokmi i synom Božím. Nemnohí začínajú tušiť, že v tichu a v skrytosti sa pripravuje niečo vážne a zásadné. Ale väčšina netuší a nevníma a nevidí absolútne nič. Avšak kopanie onoho pomyselného, skrytého podzemného tunela k nedobytným hradbám ľudskej rozumovej racionality už dávno začalo. A hoci nič nevidieť, každým dňom, každou hodinou a každou minútou je táto chodba čoraz bližšie k hradbám. A možno je už pod hradbami. Možno sa už pod nimi hlbí rozsiahla podzemná komora. Možno sa už v tejto komore zhromažďujú pomyselné súdy s puštným prachom. A možno už horí zápalná šnúra. Navonok nič nevidieť. Ale všetky sily vesmíru a prírody usilovne pracujú na bezprecedentnom preformátovaní planéty Zeme. Všetko sa cieľavedome pripravuje na veľký deň D a kľúčovú hodinu H. A potom sa ozve pomyselný obrovský výbuch, ktorý na prach rozmetá nedobytné hradby ľudskej rozumovej racionality, odtrhnutej od Boha a ducha. Realita svetla sprhne neočakávanie ako lavína do duši ľudí. Z noci na ráno a z hodiny na hodinu bude všetko preklopené do hodnotového systému svetla, čo vyvolá okamžité zrútenie rozumovej, materialistickej a ateistickej konštrukcie sveta. No a na každom jednotlivom človeku bude záležať, či to vnútorne ustojí, alebo neustojí. Či to vnútorne zvládne, alebo nezvládne. Či jeho vnútorný život bude na základe predchádzajúcej duchovnej prípravy schopný zniesť priamu konfrontáciu s hodnotovým systémom ducha, alebo túto konfrontáciu neznesie kvôli svojmu materializmu, ateizmu a rozumovej racionalite vzdialenej od všetkého duchovného. Aby to človek ustál, musí byť duchovne pripravený. Je to veľmi podobné ako pri otužovaní. Otúžilec sa okúpe v januárovej vode a nič sa mu nestane, pretože tomu predchádzalo obdobie postupného otužovania. Obyčajný človek bez tejto prípravy musí po kúpeli v januárovej vode minimálne prechladnúť alebo ťažko ochorieť, či dokonca zomrieť. Pretože bez predchádzajúcej prípravy, čiže bez postupného otužovania, to predstavuje pre jeho organizmus príliš veľký šok. A žiaľ, podobnému šoku, ktorý nemusia zvládnuť, budú vystavení ľudia, ktorí sa ešte dnes všetkému vysmievajú zo zdanlivo pevných hradieb svojho materializmu a svojej rozumovosti, ktorí sa vysmievajú a spochybňujú všetky výstrahy, hovoriace o nesmiernej duchovnej vážnosti doby a o blízkom víťazstve hodnotového systému svetla, Boha a
a ducha. Toto dianie predpovedal prorok Izaiáš už pred stáročiami a vyjadril ho týmito slovami. Pretože ste opovrhli týmto slovom a spoliehate sa na útlak a prevrátenosť a o ne sa opierate. Preto vám táto neprávosť bude ako hroziaca trhlina v zdanlivo nedostupnej hradbe, ktorá sa zrúti náhle, neočakávane a bude rozbitá, ako keď niekto roztrieska hlinený hrniec nemilosrdne a na prach, že sa po rozbití nenájde ani len čriepok, ktorým by sa dalo preniesť ohňa z pahreby alebo načrieť vody z mláky. Ale aj keď je situácia mimoriadne vážna, treba na druhej strane zdôrazniť, že nikdy doposiaľ nebolo svetlo a jeho pomoci tak blízko zeme ako dnes, čo znamená, že každému dobrému chceniu, každej snahe o zachovávanie čistoty vlastného vnútra, každej snahe o spravodlivosť, čestnosť, úctu a lásku k blížnym, každej snahe o hľadanie pravdy Pánovej sa v súčasnosti dostáva obrovskej svetlej pomoci a podpory, ktorá môže takéhoto jedinca doposiaľ nevídaným spôsobom duchovne povzniesť na jeho osobnej ceste k svetlu. Svetlo dokáže v dnešnej dobe každého duchovne usilujúceho človeka neuveriteľne pozdvihnúť. Avšak prvotný podnet a prvotný silný impuls vydať sa na cestu k dobru a k Pánovi musí výjsť z neho samého. V tom spočíva obrovská nádej pre úplne všetkých ľudí, nech už sú akýkoľvek. O to väčšia a trestuhodnejšia je však duchovná nečinnosť všetkých, ktorí nevyužijú túto výnimočnú a najväčšiu príležitosť v celom svojom doterajšom bytí. To sa bude rovnať úplnej životnej prehre. K prehre základného práva na ďalšie vedomé jestvovanie vo stvorení. Hoci dnes žijeme v dobe, ktorá našu osobnosť i naše vedomie maximálne strháva k najrozličnejším materiálnym problémom života okolo nás, tak ako sme to spomenuli v úvode. Z duchovného hľadiska je všetko druhoradé a treťoradé. Pretože prvoradé je iba naše duchovné prebudenie a náš duchovný vzostup. Jedine o to teraz v skutočnosti ide, lebo práve toto je otázkou života a smrti. Nie života a smrti nášho tela, ale našej duše a celej našej osobnosti, ktorú môžeme definitívne stratiť, čo sa rovná večnému zatrateniu. A úplne na záver treba ešte zdôrazniť, že nie je vôbec pravda, že príznaky blížiaceho sa veľkého víťazstva svetla na Zemi nie je možné vidieť aj fyzicky a materiálne. Spomeňme len jeden z týchto príznakov. Je uvedený v zjavení Jána, čiže v Apokalypse. Podľa neho môže ľudstvo aj materiálne a fyzicky poznať, že nastala plnosť času a priblížila sa doba veľkého víťazstva svetla. Ten čas a tú dobu poznáme podľa toho, že temná šelma bude nútiť všetkých ľudí, malých i veľkých, bohatých i chudobných, aby prijali jej znak na svoju ruku. Pretože bez tohto znaku a potvrdenia o jeho prijatí nebudú môcť ľudia ani kupovať, ani predávať, ani chodiť k lekárovi, ani normálne žiť. Presne toto, čo je spomínané v Apokalypse, sme všetci nedávno prežili pri pandémii a s pandémiou spojeným nátlakom na očkovanie.
toto je jeden z neprehliadnutelných znakov plnosti času a blížiaceho sa víťazstva svetla, ktorý nemôžu prehliadnúť dokonca ani materialisti. Tento znak znamená, že doba je už tak nesmierne vážna, že všetok čas, čo nám ešte zostáva, by mal byť s celou silou využitý na naše duchovné prebudenie a na náš duchovný vzostup, bez ktorého nebude možné obstáť v novej, prichádzajúcej realite svetla. V nej môže obstáť len človek ducha, srdca, citu a čistého vnútra. Len človek, ktorý sa snaží žiť v harmónii a úcte k blížnym do takej miery, že sa im usiluje neublížiť a neukrivdiť ani len vo svojich myšlienkach. Pán Šupa, vo vašom úvodnom vstupe ste objasnili problematiku navonok neviditeľného príchodu svetla, ale je tu ešte aj druhý problém, alebo lepšie povedané rozpor. Ak totiž prichádza k Zemi svetlo, malo by sa to asi prejaviť nárastom toho lepšieho a pozitívnejšieho. Opak je ale pravdou, pretože na Zemi sa rozrastá predovšetkým negativita a zlo. Ako je možné vysvetliť tento rozpor podľa vás? Pri pohľade na súčasné negatívne dianie, ktoré začalo pandémiou a s ňou súvisiacimi opatreniami a pokračuje vojnou a s ňou spojenými sankciami, infláciou a energetickou krízou, sa zdá byť absolútne neopodstatnené tvrdiť, že svetlo prichádza. Zdá sa to byť nezmysel, pretože náš materiálny svet sa prepadá do čoraz väčšej negativity. A predsa je to pravda. Predsa prichádza svetlo Pána. A všetko, čo sa deje okolo nás, nie je toho popretím, ale potvrdením. Iba sa treba na to pozerať správnym spôsobom. Čiže z pohľadu svetla, prúdiaceho zhora, a nie z materialistického pohľadu človeka upretého k zemi, pre ktorého nič okrem matérie neexistuje, ktorý nič nevie a netuší o mohutných dejoch, prebiehajúcich v jemnejších úrovniach, nachádzajúcich sa nad úrovňou najhrubšej matérie. Pozrime sa preto teraz správnym spôsobom na to, čo sa v skutočnosti deje, a pochopme vážnosť dnešnej doby. To, že sa niečo výnimočné deje a začalo diať, už predsa vidí aj každý materialista s trochu otvorenými očami. Vidí, že do pandémie bol život úplne iný a príchodom pandémie sa všetko akoby začalo rúcať. Akoby sa všetko zlé, čo na Zemi existuje, začalo čoraz viacej koncentrovať a v podobe najrozličnejších nešťastí, katastrof a kríz dopadá na jednotlivé národy i na celé ľudstvo. Niečo výnimočné sa v skutku deje a je to spôsobené svetlom. Svetlo prichádza z hora, od Stvoriteľa a tlačí všetko zlé čoraz viacej nadol k zemi, aby ho aj z nej nakoniec úplne vytlačilo. K zemi sa približuje svetlo Božie ako hradba alebo ako železný lis a systematicky zatláča zlo a temnotu čoraz nižšie a nižšie. Temnota a zlo sa dostávajú do čoraz väčšieho zovretia medzi zemou a neústupným tlakom ramena Božieho lisu, čím sa im čoraz viacej zužuje manévrovací priestor. Preto je zlo čoraz koncentrovanejšie a koncentrovanejšie, čo sa nevyhnutne prejavuje vzostupom zla a negativity na zemi. Preto temno šalie. Preto sa v tomto smere vyhrocuje situácia vo svete. Pri povrchnom pohľade
Bez znalosti hĺbších duchovných súvislostí sa zdá, že zlo na našej zemi dvíha hlavu a víťazí. Zdá sa, že úplne všetko sa dostáva pod vplyv temnoty a bude ňou ovládnuté. V skutočnosti je to však spôsobené stále sa priblížujúcou hradbou svetla Najvyššieho, ktoré stále viacej a viacej stláča a koncentruje zlo do oblasti najhrubšej hmotnosti. A zlo v poznaní svojho blízkeho konca šalie a snaží sa vo svojom nastupujúcom zániku strhnúť čo najviac ľudských duší spolu so sebou. Presne tak, ako hovorí ľudové úslovie, že kôň, ktorý zomiera, najviac kope. Všetci ľudia našej planéty by mali poznať tento kontext a mali by si ho uvedomiť. Lebo ak ho nepoznajú a svoj zrak upierajú iba na najhrubšiu matériu Zeme a k spoločenskému i politickému dianiu, ktoré sa okolo nás odohráva, nemajú veľa dôvodov na radosť. Vyvoláva to v nich strach, obavy, úzkosť, depresiu, dezilúziu, alebo hnev, nenávisť, nepriateľstvo a rozdelenie. Vyvoláva to teda len samé negatívne pocity, myšlienky a emócie, ktoré zaťažujú dušu človeka a v jeho negatívnom a pochmúrnom naladení ho sťahujú do spárov temna. Práve týmto spôsobom, cez psychiku, temno a zlo vo vedomí vlastného zániku strháva mnohé ľudské duše spolu so sebou. Všetci ľudia so zrakom upretým iba na súčasné materiálne dianie sú vystavení tomuto smrteľnému nebezpečenstvu. Hradba Pánovho svetla je však už tak blízko k zemi, že každému, kto mal doteraz svoj zrak upretý iba na to pozemské materiálne, stačí len trochu pozdvihnúť svoje oči a svoj vnútorný zrak smerom nahor. A on vycíti a vytuší blížiace sa víťazstvo svetla. Pochopí a uvedomí si, že zlo nakoniec nezvíťazí. Uvedomí si, že víťazstvo svetla a jeho hodnot je neotrasiteľnou istotou, predpovedanou prorokmi už pred stáročiami. Toto víťazstvo je predurčením. Je vôľou živého Boha, proti ktorému sa nemôže trvalo stavať a dlhodobo čeliť nič jestvujúce. Víťazstvo vôle na Pána na zemi je fakt. Je to len otázka času. Každý človek, ktorý odtrhne svoj zrak od okolitého diania a pozdvihne ho nahor takým spôsobom, že sa schopí k dobru, sa v dnešnej prevratnej dobe okamžite dostáva do spojenia so svetlom a do spojenia s jeho pomáhajúcim žiarením. Lebo svetlá sila tlačí na jednej strane zlo k zániku, ale na druhej strane podáva pomocnú ruku každému, kto sa schopí k dobru a ušľachtivosti, aby nemusel zahynúť so zlom a aby ho zlo nestrhlo so sebou. Preto pomoc a ochrana Božia zaštítia každého, kto sa v dnešnej dobe zániku zla s plnou vážnosťou obráti k dobru. Každého, kto v sebe vzbudí pevné chcenie k dobru a bude sa snažiť zachovávať krb svojich myšlienok čistý. Svetlo zvíťazí. A spolu s ním ľudia, ktorí sa hlásia k svetlým hodnotám, k hodnotám dobra a spravodlivosti, k hodnotám Boha a ducha, k hodnotám lásky a úcty k blížnym.
Víťazstvo svetla a jeho hodnôt nie je prianie. Nie je to ani viera. A nie je to ani presvedčenie. Je to istota. O túto istotu sa má oprieť odvaha a odhodlanie všetkých, ktorí sa priklonia k svetlým hodnotám. O túto istotu sa má oprieť ich odvaha a odhodlanie zvládnuť to pozemsky ťažké, čo prichádza a čo je nutným predstupňom plného víťazstva svetla. Nedajme sa preto zmiasť všetkým tým zlým, čo sa v súčasnosti deje okolo nás, a uvedomujme si, že je to vynútené hradbou svetla, ktorá sa systematicky čoraz viacej približuje k zemi, aby nakoniec po dosiahnutí víťazstva nastala na zemi úplne nová kvalita života. Dôjde k tomu, čo je ešte dnes považované za nemožné. Dôjde k tomu, že ľudia sa začnú zásadne meniť v tom zmysle, že začnú jednať čo najušľachtilejšie pri stretnutí s inými. Dôjde k tomu, že sa ľudia začnú snažiť udržiavať svoje vnútro čisté, aby ani len v myšlienkach nespôsobili škodu svojim blížnym a nijako im neublížili. Dôjde k tomu, že ľudia začnú jednať viac podľa svojho citu, srdca a svedomia, než podľa svojho vypočítavého rozumu tak, ako tomu bolo doteraz. Dôjde k pochopeniu, že chcenie dobra je oveľa cennejšie ako doterajšie chcenie peňazí a majetkov. Dôjde k poznaniu pravého zmyslu bytia, ktoré je duchovné a jeho cieľom je smerovanie a konečný návrat do ríše ducha. Dôjde k tomu, že cena ľudského života nebude hodnotená podľa miery vplyvu a moci, ale podľa miery harmónie, ktorú sa ľudia budú snažiť spoločne udržať. Dôjde k tomu, že ľudia začnú hľadať a nájdu cestu k bytostným, čiže k bytostiam a silám stojacim za správou prírodného diania, s ktorými nadviažu kontakt a spoluprácu. Tým ľudstvo upustí od svojho doterajšieho protiprírodného a drancujúceho jednania a začne žiť v súlade a v harmónii s prírodou. To všetko je pred nami. To všetko sa blíži. Hodnoty svetla začínajú zdolávať hodnoty temna. Len sa lepšie pozrite okolo seba a uvidíte to. Starý svet, prerastený temnom, začína kolabovať. A je iba na každom z nás osobne, kam sa zaradí. Či svoj zrak, srdce a vedomie nechá upriamené na hodnoty temna, chladného rozumu a materializmu, smerujúceho k zániku, alebo ho pozdvihne k hodnotám svetla, stvoriteľa a ducha, smerujúcim k víťazstvu. Konečné rozhodnutie zostáva na každom z nás, pretože každý z nás má právo slobodnej voľby. Avšak so všetkými nezvratnými dôsledkami, ktoré pre nás vyplynú z tohto najdôležitejšieho rozhodnutia v celom našom doterajšom byti. Nedajme sa preto strhávať negativitou súčasného diania. Pozdvihnime svoj zrak nahor a z plných plúc sa nadýchnime čerstvého vzduchu. Už totiž vonia víťazstvom. Víťazstvom svetla. Len s radostnou odvahou vpred, cez všetky prekážky a protivenstvá, ktoré nás ešte čakajú.
Pán Župa, napriek tomu, že pod tlakom svetla zlo kulminuje tak, ako ste to objasnili, nič z toho zlého, čo sa deje, sa určite nedieje náhodne, ale prebieha to v rámci zákonov stvorenia, čiže v rámci vôle stvoriteľa. To znamená, že toto dianie, aj keď je negatívne, má pozitívny efekt v tom, že je pre nás poučením, kam je to až možné dopracovať, keď sa nedbá o zákony stvoriteľa a keď sa tieto zákony ignorujú. Mohli by sme si ukázať aspoň jeden takýto príklad a mohli by sme si z neho zároveň vyvodiť aj zodpovedajúce duchovné poučenie? Áno. Jeden z takýchto príkladov, ktorý sa dotýka každého z nás, je vysoká cena elektrickej energie. Na Slovensku sú výrobné náklady na megawatt hodinu elektrickej energie 40 €. Elektrárne ju predávajú za dvojnásobok, čiže za 80 €. Na burze v Lipsku však táto cena špekulatívne vzrastie na 600 € a za túto tzv. Trhovú cenu je Slovensku predávaná naspäť. Znamená to teda, že špekulatívne a fiktívne navýšenie ceny megawatt hodiny elektrickej energie na burze je 500%. A túto reálne neodôvodnenú fiktívnu cenu má platiť európske obyvateľstvo a európski podnikatelia. Komu ju majú platiť? Komu majú tiecť obrovské 500% zisky za nič? Špekulantom na burzách. Ale v skutočnosti tým, pre ktorých títo špekulanti pracujú. Tým, ktorí sa rozhodli bezprecedentným spôsobom zarobiť. Kto je to? Sú to tí najmocnejší a najbohatší, ktorí majú reálnu finančnú moc presadiť, aby im celá Európa platila obrovské peniaze úplne za nič. Už pred pandémiou bol zaznamenaný trend masívneho skupovania elektrickej energie bankami a rôznymi fondami. Tým, že skúpili takmer všetku elektriku na trhu, spôsobili jej nedostatok pre ostatných odberateľov. Na základe čoho môžu následne fiktívne dvíhať ceny. Je to cielené a zámerne vyvolaný nedostatok, aby sa na ňom mohlo vo veľkom zarábať. Zdierať ľudí takýmto nehorázným spôsobom, na to je treba mať žalúdok. Na to je treba byť dostatočne bezohľadný a neľudský. Môžu to robiť len ľudia chladného rozumu, bez štípky citu. V dnešnej dobe očistí ľudstva je prostredníctvom tohto typu ľudí celej našej civilizácii ukázané, za čo v skutočnosti stojí racionálne rozumový človek bez citu. Je nám ukázané, aká je jeho pravá hodnota. Je nám ukázané, že rozum, jeho chladné kalkulovanie, prepočítavanie a bezohľadné špekulovanie je niečo obľudné a menej cenné, čo v nejakom prípade nemôže stáť v ľuďoch na prvom mieste. Lebo takýmto spôsobom nakoniec dospejeme k popretiu samotnej ľudskosti. Cestou glorifikácie a vyzdvihovania rozumu kráča naša civilizácia už dlhodobo. V súčasnosti to dosahuje svojho vrcholu a dozrieva až do obľudnej bezohľadnosti berúcej dých. Všetkým, ktorí slepo veria v rozum, je dnes ukázané, aký je antihumánny. Majstri našej vlastnej vnútornej chyby, spočívajúcej v nadhodnotení rozumu, sa dnes dostali na vrchol svetovej vlády a vo svojej bezcitnej, racionálnej bezohľadnosti finančne zdierajú z kože milióny obyčajných ľudí. Všetko toto sa deje preto, aby sme to pochopili, aby sme si to uvedomili a prežili to na vlastnej koži. Aby sme pochopili, že bytosť nazývaná človek nesmie byť bytosťou chladnej racionality rozumu a s citom zatlačeným do úzadia. Pretože človek rozumu bez citu je kreatúra.
Je to paródia na človeka a karikatúra človeka. Je to bezcitný netvor, odhodlaný ožobračiť milióny ľudí kvôli svojmu vlastnému zisku. Ale žiaľ, ožobračovaní ľudia nie sú v tom až tak nevinne, pretože aj oni sami sa naučili uprednostňovať rácio pred citom. Oni sami takýmto spôsobom vytvorili podhubie stromu zla, ktorý vyrástol a teraz ich zasypáva svojim hnilým ovocím. Toto je tým, čo musia ľudia poznať v prebiehajúcej očiste zeme. A musia to poznať a uvedomiť si to nie slovne, ale na vlastnej koži a na vlastnom prežívaní. Musia zakúsiť, ako vyzerá civilizácia ľudí rozumu s citom v úzadí, s citom potlačeným a zasypaným. A toto všetko je len začiatok, pretože nešťastie z toho plynúce sa bude stále stupňovať. Jednotlivci i celá naša civilizácia musí nakoniec poznať, že skutočný a pravý človek je bytosťou citu. Je človekom citu, ktorého rozumové schopnosti sú vedené a usmerňované citom. Rozum je hodnotou druhoradou, ktorá nemôže stáť na prvom mieste, ale musí byť vedená a usmerňovaná citom. Musí byť pod patronátom citu, alebo inak vyjadrené pod patronátom srdca. Náš rozum máme používať a využívať, ale musí byť pretknutý citom, pretože práve v cite spočíva podstata nášho človečenstva. Mnohé hrozné historické udalosti by sa nikdy nestali, keby sa ich aktéri nechali viesť citom. Negatívny charakter týchto udalostí však svedčí o tom, že cit bol zatlačený v úzadí a ľudia sa nechali viesť bezcitnou a chladnou racionalitou rozumu. Presne tak, ako je tomu i v prípade súčasných špekulantov na burzách, fiktívne zvyšujúcich ceny elektrickej energie, zarábajúcich na tom obrovské peniaze a privádzajúcich obyvateľstvo do energetickej chudoby. Človek je však bytosťou ducha a naša duchovná podstata sa v nás prejavuje citom. V cite spočíva veľkosť ducha, veľkosť človečenstva i veľkosť človeka ako jednotlivca. Lebo jedine v cite je skrytá srdečnosť, ľudské teplo, dobro a ako vrchol všetkého láska. Láska a úcta k ľuďom, k zemi, k prírode a k dokonalému stvoriteľovi všetkého. V koho vnútri sú tieto veci na prvom mieste a jeho rozum sa nimi necháva inšpirovať a viesť, ten je pravým človekom. Človekom stvorením podľa Božieho obrazu a žijúcim tak, ako je to vo vôli stvoriteľa. Toho si buďme vedomí a o toto sa usilujme. Pretože ak začneme uctievať iba rozum a svojho ducha a cit, zatlačíme do úzadia, stratíme svoju ľudskú podobu a vykročíme cestou bezcharakternosti a zla. V cite a skrze cit sa prejavujú aj ďalšie duchovné kvality našej osobnosti, ako je napríklad svedomie alebo intuícia. Kto sa riadi hlasom svojho citu a načúva mu, načúva hlasu svojho svedomia alebo hlasu svojej duchovnej intuície. Svedomie dáva nášmu bytiu morálny rozmer a intuícia nám umožňuje čerpať zo všeobsiahlosti a večnosti sfér ducha. Iba človek, ktorého rozum je podriadený a usmerňovaný citom, svedomím a intuíciou, je skutočne človekom. Preto sa staňme ľuďmi a zostaňme ľuďmi aj v dnešnej dobe, v ktorej sa elementárna ľudskosť začína rapidne strácať.
Pán Šupa, naša relácia sa posunula do takej polovice. Navrhujem, aby sme si dali krátku prestávku, no a po nej by sme v rozhovore pokračovali. Súhlasíte? Áno, Dobre, ďakujem. Počúvate Slobodný vysielač. Takže, milí poslucháči, po krátkej prestávke sme späť. Ja len pripomeniem, že dnes sa s pánom Milanom Šupom rozprávame na tému Spamätajme sa, odpočítavanie konca sa už začalo. No a tento posledný alebo druhú polovicu našej relácie by som začal takou otázkou. Pán Šupa, existuje teória vyjadrená pojmom duch času, ktorá hovorí, že sa na Zemi nachádzame vo veľkej škole života, kde absolvujeme rôzne vyučovacie lekcie. Ak ich ale nezvládame, musíme ich po nejakom čase znovu zopakovať. Uplatňuje sa táto teória aj v súčasnosti? Nie je náhodou dnešné duchovno-spoločenské dianie iba opakovaním nejakej lekcie, ktorú sme v minulosti nezvládli? Hovorí sa tiež, že kto sa nedokáže poučiť z histórie, musí ju prežiť znova. No a preto aj my dnes prežívame presne to isté, čo prežívali ľudia v 30 rokoch 20. storočia. Prežívame vzostup fašizmu a naplňanie jeho ideí Drang nach Osten. A prežívame aj to, že v duchovnom bezvedomí svetovej populácie, v ktorom sa všetko toto deje, je jedinou skutočnou brzdou fašistického šialenstva rovnako ako v 30. rokoch 20. storočia práve duchovný vzostup. Keď v Nemecku začal dvíhať hlavu fašizmus, išlo o zlomovú dobu. Nemecký národ sa ocitol na raz cesty. Mal na výber dve cesty. Cestu vedúcu k nacizmu a k vojne a druhú cestu vedúcu k dosiahnutiu veľkosti nie pozemsky dobyvačným spôsobom, ale spôsobom duchovným. V nemeckom národe totiž práve v tomto období začal pôsobiť Ježišom zvestovaný duch pravdy a syn človeka, prinášajúci svetu Božie posolstvo grálu. Prijatím a životom podľa tohto posolstva sa mal stať nemecký národ veľký. Duchovne mal viesť všetky národy sveta k mieru a k harmónii. To sa však nestalo, pretože nemecký národ si vybral cestu pozemskej veľkosti a moci. Cestu svetovej nadvlády, presadzovanú nacizmom. Priniesla nešťastie celému svetu i nemeckému národu samotnému. Nemecký nacizmus bol porazený, ale jeho ideológia nie. Ideológia nacizmu ďalej žila v nacistoch, ktorým sa podarilo újsť za oceán. Po dobytí Nemecka spustili Spojené štáty tajnú operáciu Paperclip a jej cieľom bolo tajné premiestnenie nemeckých vedcov spolu s ich rodinami do USA. Išlo o špičkový ľudský potenciál Tretej ríše, a to najmä z oblasti zbrojárskeho priemyslu. Jedným z nich bol napríklad Werner von Braun, zakladateľ amerického vesmírneho programu. Operácia Paperclip mala však okrem pozitív pre americký zbrojársky priemysel aj jedno veľké negatívum. Nemci priniesli so sebou do Ameriky aj nacizmus ako vírus. A tento vírus sa začal pomaly šíriť. Jeho podstatou boli 3 body. Prvým bodom bola ideológia fašizmu. Druhým bodom bola obrovská nenávisť voči Rusku a s ňou spojená snaha po odplate a revanši za prehratú vojnu. No a tretím bodom zostal dávny Hitlerov sen, cieľ, zhrnutý do slov Drang nach Osten. Jeho podstatou bolo zmocniť sa obrovských ruských prírodných zdrojov. Týmito 3 princípmi fašizmu sa infikovala
a presiakla nimi mocná americká zbrojárska lobby, ktorá stojí za desiatkami vojen vedených USA na rôznych kontinentoch, či už v Latinskej alebo Južnej Amerike, v Ázii a inde. Najznámejšie z nich sú vojna vo Vietname, v Afganistane, v Líbii, v Sýrii alebo v Iraku. A títo vnukovia nemeckých fašistov a dediči ich ideológie v uniformách vplyvných amerických generálov i v oblekoch najvplyvnejších členov amerického zbrojárskeho priemyslu cielene viedli a nakoniec priviedli celý západný svet do opätovnej vojenskej konfrontácie s Ruskom. Prostredníctvom vojenského paktu NATO sa zákerne priblížili až k hraniciam Ruska. Na Ukrajine uskutočnili nezákonný prevrat, tzv. Majdan. Bola zvrhnutá legálne zvolená ukrajinská vláda a k moci sa dostali ukrajinskí banderovskí fašisti. A americká protiruská nenávisť pohrobkov, vnukov a dedičov nacizmu sa spojila s protiruskou nenávisťou ukrajinských banderovcov, čo sa okamžite začalo prejavovať tvrdou represívnou politikou voči ruskej menšine na Ukrajine. Protiruské náladenie ukrajinskej nacistickej vlády malo za následok odtrhnutie Krymu a povstanie ruskej menšiny na Donbase. Začala občianska vojna medzi ukrajinským banderovským režimom a etnickými Rusmi, ktorá trvala 8 rokov a nakoniec prerástla do súčasnej vojny Ruska proti Ukrajine. To, čo v súčasnosti prežívame, je pokračovanie druhej svetovej vojny. Americkí vnukovia nemeckých fašistov sa chcú odplatiť Rusku za porážku svojich dedov. A tento boj sa nevedie len na bojisku, ale aj v médiách. Západné médiá sú priam posadnuté žlčovitou nenávisťou voči Rusku a každodenne usilovne budujú protiruský étos. Celý západný svet, jeho politici i všetky oficiálne médiá sú pod vplyvom revanšistických snách amerických neonacistov. Pričom Rusko vníma súčasnú ekonomickú, mediálnu i reálnu vojnu vedenú proti nemu ako boj s presne tým istým nepriateľom ako za čias druhej svetovej vojny. V tomto kontexte je ľahko pochopiteľné, že západný svet nemá nejaké námietky voči súčasnému banderovskému režimu na Ukrajine s hákovými krížmi v obchodných domoch a s fašistickou ideológiou indoktrinovaným školstvom. Kto sa nedokáže poučiť z histórie, je ju nútený prežívať znova. Práve preto sa dnes história opakuje. Okolnosti sú trošku iné, ale podstata zostáva rovnaká. Náš svet mal veľa príležitostí a veľa času na to, aby prijal a absorboval Božie posolstvo grálu. Ale neučinil tak a stále to ignoruje. Toto posolstvo bolo ľuďom darované v období pred druhou svetovou vojnou a duchovné obrodenie v ňom načrtnuté malo potenciál zabrániť plnému rozvinutiu nemeckého fašizmu i všetkým hrôzam druhej svetovej vojny. A rovnako aj dnes je iba v tomto jedinom skrytý potenciál schopný zabrániť tomu, k čomu smeruje súčasné ľudstvo. Toto posolstvo nie je nejakým novým náboženstvom, ktoré má vzniknúť. Nachádza sa v ňom predovšetkým objasnenie zákonov fungujúcich vo stvorení. Keď sa ľudia snažia tieto vesmírne zákony poznávať, rešpektovať ich a žiť s nimi v súlade, budú kráčať cestou k harmónii, šťastiu a mieru. Keď ale zostanú týchto zákonov nevedomí a budú ich trvalo ignorovať, budú kráčať cestou k disharmónii, k nešťastiu a k vojne, ba dokonca až k sebazničeniu. Spomínané posolstvo hovorí o vesmírnych zákonoch, fungujúcich vecne, neosobne a neovplyvnene.
Ich vecný a neovplyvnený chod musí zničiť každého, kto o ne nedbá. A povzniesť každého, kto o ne dbá. Preto nás naša duchovná vlažnosť voči zákonom stvorenia priviedla tam, kde sa práve nachádzame. Na pokraj 3. svetovej vojny a jadrovej výmeny medzi Ruskom a Západom. Zabrániť tomu a zvrátiť stav, do ktorého sme sa dostali svojou duchovnou vlažnosťou a ignoranciou, je však možné len duchovne. Je to možné len zahájením duchovného vzostupu a duchovného obrodenia. Zahájením duchovného vzostupu sa mohlo zabrániť 2. svetovej vojne a zahájením duchovného vzostupu sa môže zabrániť i 3. svetovej vojne. V tomto spočíva kľúčové poučenie z histórie. Ľudia musia konečne pochopiť, že miera šťastia alebo nešťastia nášho sveta je závislá od miery súladu a rešpektovania zákonov vesmíru, objasnených v posolstve grálu. Každý jednotlivec, ktorý to pochopí a vykročí touto cestou, prispieva svojim dielom k urovnaniu súčasnej vypätej svetovej situácie a k nastoleniu mieru. Na to sa netreba nejako duchovne organizovať. Netreba vstupovať do nejakej cirkvi ani z nej vystupovať. Na to je treba iba základná znalosť vesmírnych zákonov a život v čo najväčšom súlade s nimi. O to zvlášť, že nejde o zákony nové a neznáme. Ide o zákony, ktoré budeme naplňať tým, že sa držíme desatora. Ide o zákony, ktoré budeme naplňať tým, že sa držíme toho, čo nám hovoril Kristus. Nikdy v tomto smere neexistovalo a nebude existovať nič iné. Posolstvo grálu to iba rozvíja v rámci rozšírených možností chápavosti súčasného moderného človeka a doplňa presným popisom fungovania vesmírnych zákonov a celého stvorenia. Lebo ak ľuďom minulých dôb stačilo, aby vedeli, čo majú robiť, aby duchovne jednali správne, ľudia modernej doby majú okrem toho poznať aj prečo to majú robiť. Majú poznať logiku fungovania vesmírnych zákonitostí a tým sa stať duchovne vedomí. Duchovne vedome stojaci vo stvorení a duchovne vedome správne jednajúci. Čiže takí, akí majú ľudia v skutočnosti byť. Čas k tomu dozrel a doba nás k tomu volá, pretože duchovná nevedomosť je cestou do nešťastia, čoho sme dnes svedkami. Duchovné prebudenie, duchovný rast a duchovná uvedomelosť je však cestou k svetu a k mieru, harmónii, porozumeniu medzi ľuďmi. To je tým, čím každý z nás, každý jednotlivec môže prispieť k mieru a k uspokojeniu napätej svetovej situácie. A v nemalej miere tým prispieje aj k vlastnému, pozemskému i duchovnému prospechu. Ľudstvo stojí v súčasnosti pred niečím tak kľúčovým a tak zásadným, čo tu ešte nebolo. Žijeme v dobe veľkého duchovného zlomu v dejinách našej planéty, o ktorom pár ľudí niečo tuší, avšak ako celok je náš svet v tomto smere absolútne nevedomý. Aby sme pochopili nadchádzajúce udalosti v dejinných súvislostiach, bude sa treba vrátiť k pozemskému pôsobeniu Ježiša Krista. Ten kvôli duchovnej nezrelosti a nedostatočnej chápavosti vtedajších ľudí nemohol povedať ani zďaleka to, čo všetko im povedať chcel, pretože by tomu nerozumeli. Preto v ďalekej budúcnosti, kedy už bude ľudstvo duchovne zrelšie, zaslúbil príchod pomocníka, ducha pravdy, ktorý už bude môcť zjaviť svetu celú pravdu a tým uskutočniť to, čo chce už Ježiš, ale pre duchovnú nezrelosť ľudí nemohol.
o Kristovom zvestovaní príchodu duchovného pomocníka, prinášajúceho celú pravdu, sa v evanjeliách dočítame toto. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli, nepochopili. Keď však príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. A keď príde, ukáže svetu, čo je hriech, čo je spravodlivosť a čo súd. A duch pravdy skutočne prišiel a daroval ľudstvu svoje posolstvo, ktoré je naozaj hodné veľkosti zvestovateľa, zasľúbeného samotným Ježišom Kristom. Žiaľ, hodnotu a veľkosť posolstva ducha pravdy spoznali iba nemnohí, čoho dôsledkom je, že náš svet blúdi aj naďalej v temnotách duchovnej nevedomosti. A čo je zvlášť smutné, v tejto nevedomosti neblúdia iba široké masy, ale najrozličnejšie duchovné, ezoterické, jasnovidné a liečiteľské kruhy. Tí z najrozličnejších dôvodov, ale najviac z ješitnosti, prameniacej z presvedčenia o výške vlastného duchovného poznania, nedospeli k posolstvu ducha pravdy a nepoznávajú ho. Tento stav je obžalobou ľudí, neschopných rozpoznávať skutočné hodnoty, prichádzajúce z hora od Stvoriteľa. Trblietavé zrniečka najrozličnejších ezoterických polopravd sú im totiž milšie a bližšie a pochopiteľnejšie ako skutočné a práve duchovné zlato. Duchovné zlato obsiahnuté v posolstve ducha pravdy, v ktorom je odhalená celá pravda o bytí človeka, o stvorení, v ktorom žije, i o stvoriteľovi samotnom. Hovorí sa v ňom o pravom zmysle nášho bytia i o ceste, ktorú musíme preputovať, aby sme sa dostali do kráľovstva nebeského. Hovorí sa v ňom o najpodstatnejších veciach pre každého z nás, o tom, kým sme, odkiaľ prichádzame, kam máme smerovať, čo máme robiť, aby sme nakoniec víťazne završili svoju púť stvorením. Hovorí sa v ňom tiež o čase blížiaceho sa súdu a o účte vystavenom každému jednotlivcovi, stvoriteľom a jeho zákonmi za to, ako žil a o aké hodnoty sa usiloval. Hovorí sa v ňom i o tom, ako môžeme prejsť bez úhony Božími mlynmi posledného súdu a byť ako múdre panny pozvaní k novej kvalite bytia na zemi i vo stvorení. A hovorí sa v ňom ešte o mnohom inom, čoho znalosť je nevyhnutná pre každého z nás, pretože ak ju nebudeme mať, budeme duchovne blúdiť a nakoniec duchovne zahynieme a prídeme o celé svoje bytie. Pravda v celej jej komplexnosti, celistvosti a jednoduchosti bola zjavená ľudstvu, avšak masy, ale aj duchovne orientovaní ľudia, stúpenci rôznych náboženstiev, ezoterici, jasnovidci a liečitelia ju nepoznávajú. To však ale nemôže nič zmeniť na chode diania, blížiaceho sa k našej zemi. Keby sme boli znalými pravdy, mohli by sme týmto dianím prejsť úplne bez úhony. Kvôli tomu nám bola v správnom čase pravda darovaná. Ale pretože sme ju nepoznali, budeme sa potácať v ústrety nadchádzajúcim udalostiam nevedomí a podľa miery našej duchovnej nezrelosti v nich utrpíme väčšiu alebo menšiu škodu. A tí najľahostajnejší a celkom duchovne mŕtvi i definitívnu duchovnú smrť.
Toto je stav, v ktorom sa v súčasnosti nachádzame. A iba nemnohí o ňom vedia a snažia sa ostatných na to upozorniť. Iba nemnohí majú vedomosť o duchovi pravdy, o jeho posolstve a o pravej podstate diania blížiaceho sa k našej zemi. Ich svedectvo sa však stráca a zaniká v spleti najrozličnejších duchovných prúdov a smerov. Je to hlas jednej strany, ktorému môžeme veriť alebo neveriť. Avšak nastáva plnosť času a situácia sa začína aj v tomto smere meniť. Už nezaznieva len osamotený hlas jednej strany stúpencov posolstva pravdy. Už zaznel aj iný hlas, potvrdzujúci tieto fakty a prichádzajúci z úplne iného prostredia. Už tu zrazu máme dva na sebe nezávislé zdroje, hovoriace o tom istom. To je niečo, na základe čoho by mal každý človek spozorniť a začať sa tým vážne zaoberať. Prvým hlasom je hlas ľudí, ktorí spoznali ducha pravdy a jeho posolstvo. A druhým hlasom je hlas prichádzajúci z polovedomých ezoterických kruhov. Je ním hlas známej českej jasnovidky menom Tajsa Tauma, ktorá prijíma rôzne zvesti. Túto pani ja osobne nepoznám a chcel by som zdôrazniť, že sa z tohto dôvodu dištancujem od všetkého, čo hovorí. Narazil som však na jeden jej videozáznam na Facebooku a na ňom odzneli tieto slova. Zostúpi medzi vás Duch Svätý. Otvorí hrádzu k tomu, čo nebolo ľuďom doposiaľ ponúknuté. To som videla, ale neviem, ako to mám popísať. A tí, ktorí budú piť z tohto prameňa, pokročia na svojej ceste mílovými krokmi. Je to skok, prerod, aký ľudstvo doposiaľ nezaznamenalo. Pýtala som sa, či to nie je ako v starých zaniknutých civilizáciách. To znamená, či sa to neopakuje cyklicky. Nie, ani vtedy. Ide o predpoveď, ktorá prišla k tejto pani duchovným vnúknutím bez toho, že by ona sama vôbec vedela, o čo ide. Ona sama to nechápe a nerozumie tomu, ale bola to nútená zvestovať. Duch Svätý a Duch Pravdy. Necítite v tom podobnosť. Obe mená majú na začiatku slovo duch, čo je svedectvom ich prepojenia. Je to svedectvom úzkeho prepojenia Ducha Pravdy s prichádzajúcim Duchom Svätým. Prichádza k súdu a o súde hovoril Duch Pravdy vo svojom posolstve. Dva nezávislé zdroje potvrdzujú túto skutočnosť a to je na zamyslenie. O to viac, že pani Tajsa Tauma vlastne ani nevie, o čom hovorí. I keď na druhej strane bola zhora uznaná za hodnú, aby to mohla zvestovať. Duch Svätý, bezprostredne spojený s poslaním Ducha Pravdy, sa blíži k zemi a svet sa zachvel. Na náš svet boli vypustení 4 apokalyptickí jazdci. Mor, čiže pandémia, vojna, hlad a smrť. K zemi sa čoraz viacej približuje silný tlak duchovného princípu, ktorý bude smerovať chod našej civilizácie do úplne iných kolají. A Duch Pravdy vo svojom posolstve jasne povedal, do akých. Kto si toho bude plne vedomý, toho bytie bude ďalej pokračovať novým smerom. Kto nie je až taký zlý a skazený,
ten bude do nového smeru ohnutý na silu. Ak to je už úplne beznádejne prerastený materializmom, ateizmom, mravnou skazenosťou a mnohými neresťami, toho bytie bude zlomené. Zlomené vo vetre mocného prúdenia Svätého Ducha, vynúcujúceho bezpodmienečné zachovávanie vôle Božej na zemi. Vôle Božej, ktorej poznanie veľmi jasne definoval Duch pravdy vo svojom posolstve grálu. Aby ju ľudia poznali, aby jej mohli prispôsobiť svoje bytie a tým si mohli v nadchádzajúcich udalostiach svoje bytie uhájiť a zachovať. A hľa, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. A hľa, kameň posolstva Ducha pravdy, ktorý stavitelia cirkvi a rôznych ezoterických, jasnovidných a liečiteľských kruhov nepoznali a tým zavrhli, stáva sa kameňom uholným novej duchovnej výstavby na zemi. K zemi sa približuje vznešená pravda Svätého Ducha, aby na nej zvíťazila a konečne učinila prietrž všetkej ľudskej domýšľavosti na vlastné duchovné poznanie, ktoré v skutočnosti žiadnym poznaním nebolo. Lebo iba malá hŕstka ľudí bola schopná nájsť pravú, úzku cestu k svetlu, obsiahnutú v posolstve Ducha pravdy. Zatiaľ, čo všetci ostatní kráčali po širokej ceste falošnej, pokrivenej a nedostatočnej duchovnosti, ktorá je slepou uličkou. Blíži sa čas, kedy pravda Pána zvíťazí. A spolu s ňou zvíťazia všetci tí, čo budú s pravdou spojení, na ňu naviazaní a pôjdu jej cestami. Je preto naozaj najvyšší čas túto pravdu hľadať, nájsť a absorbovať do jadra svojej osobnosti, pretože v dnešnej dobe plnosti času niet ničoho iného, čo by bolo dôležitejšie. Pán Šupa, naša relácia sa pomaly, ale isto blíži ku koncu a preto mi dovolte poslednú otázku. Vy ste v úvode hovorili, že pohľad mnohých ľudí je upretý len k zemi, ale naše bytie je niečo oveľa väčšie ako iba to pozemské. Nemáme sa preto pozerať len k zemi a k matérii, ale máme svoj pohľad dvíhať aj hore, nad zem a do vyšších úrovní, ktoré nad ňou existujú a s ktorými máme byť v skutočnosti spojení, aby sme sa stali súčasťou veľkého celku stvorenia. Môžeme si na záver relácie povedať niečo o týchto svetoch alebo úrovniach? Môžeme si povedať, ako sa dá s nimi spájať, aby sme sa takýmto spôsobom stali, povedzme, lepšie pripravení zvládnuť všetko to náročné, čo nás v budúcnosti ešte čaká? Celý vonkajší a vnútorný potenciál väčšiny ľudí dnešnej doby je zameraný len na viditeľný a materiálny svet okolo nás. Len k nemu je upretý ich zrak, ich túžby, ich myšlienky a ich šťastie. Preto nie sú schopní vnímať, že nad nami existujú aj iné vyššie svety. Svety plné radosti a harmónie. S obrovským potenciálom prinášať túto radosť a harmóniu aj do nášho tak disharmonického a neradostného materiálneho sveta. Na to je však potrebné vedieť o týchto svetoch, spájať sa s nimi a nechať sa nimi inšpirovať a viesť. Lebo náš materiálny svet, ako i všetky vyššie svety, o ktorých budeme hovoriť, sú len súčasťou jedného veľkého celku stvorenia. Preto majú byť vzájomne úzko prepojené, aby mohli všetky pomoci a inšpirácie prúdiť z vyšších svetov až do toho najnižšieho, čiže do našej najhrubšej hmotnosti. Vinou ľudí
a ich jednostranným zameraním iba na matériu je však toto inšpirujúce a posilňujúce vzájomné prepojenie prerušené. Rozumový racionalizmus, ateizmus a materializmus nás odrezali od celku stvorenia, dôsledkom čoho budujeme svoju civilizáciu len prostredníctvom racionality rozumu bez inšpirácií a pomoci zhora. Kam sme to takýmto spôsobom doviedli a kam to smeruje, môže každý z nás dennodenne prežívať prostredníctvom toho, čo sa deje u nás doma alebo vo svete. A deje sa to, že to s nami všetkými ide od 10 k 5, čo je očividným a všetkým ľuďom zjavným svedectvom toho, že bez znalosti vyšších svetov a bez spojenia s nimi to s ľudstvom nemôže dopadnúť dobre. Lebo ľudstvo jednoducho nemôže existovať samostatne, odrezané od celku stvorenia ako doteraz, ale môže prežiť a prosperovať len vtedy, ak je spojené s celkom a prijíma inšpirácie a posilu z vyšších svetov. Takto to má byť, takto to má fungovať a takto to chce stvoriteľ. Povedzme si teda, o aké svety ide a ako sa s nimi spájať. Najbližší k nám je svet bytostný, alebo ríša bytostná. A nad ňou je svet duchovný, čiže ríša ducha. Svet bytostný je svetom bytosti prírody, ktoré sa starajú o chod prírodného diania. Príroda totiž nefunguje sama od seba. Príroda má dušu. A tou dušou alebo hybnou silou sú bytosti prírodu spravujúce. Lebo rovnako ako naša duša, ktorú nevidíme, hýbe našim fyzickým viditeľným telom a riadi ho, aj viditeľný fyzický chod prírody je riadený bytostiami prírody, ktoré sú jej dušou a hybnou silou. Ale ich nie je vidieť. V dávnej minulosti, vyznačujúcej sa oveľa užším spojením s prírodou, mohli ľudia prírodné bytosti vidieť, vnímať a komunikovať s nimi. Tieto bytosti tak mohli ľuďom pomáhať a mohli ich viesť. Dávne báje a rozprávky o vílach, vodníkoch, škriatkoch, gnómoch alebo elfoch nie sú žiadny výmysel. Je to vyjadrenie a opísanie reality sveta prírodných bytostí, vnímanej našimi predkami ich jemnejším zrakom. Do tejto kategórie patria i mocné bytosti, ako je napríklad Perún, vládca hromov a bleskov, alebo Neptún, vládca vodstva. Práve o týchto bytostiach hovorí známa grécka mytológia, ale aj mytológia slovanská, germánska alebo keltská. Toľko naozaj veľmi stručne k svetu bytostnému. Ešte vyššie nad ním sa nachádza svet duchovný. Je to ríša ducha, nazývaná tiež kráľovstvom nebeským. My ľudia, čiže naša skutočná ľudská podstata, pochádza práve z tejto ríše. Ona je našou domovinou a vlastou. Z tejto ríše sme sa na začiatku nášho vývoja vyšli ako nevedomé duchovné deti a zostúpili sme dolu do školy hmotnosti za účelom nadobudnutia plnej duchovnej zrelosti a dospelosti. V hmotnom svete máme rásť, dozrievať a učiť sa, aby sme raz ako duchovne zrelé a duchovne dospelé osobnosti mohli sa navrátiť naspäť domov do ríše ducha. Učebná látka, ktorú sa máme naučiť, ktorá sa nám má dostať do krvi a ktorá sa má stať neoddeliteľnou súčasťou našej osobnosti, je obsiahnutá v 10 prikázaní, v Ježišovom učení a v posolstve kráľu. Táto učebná látka je však v podstate veľmi jednoduchá a dá sa zhrnúť do 2 bodov. Za prvé, máme sa správať tak, aby sme v styku s inými konali čo najlepšie a najharmonickejšie. V
v zmysle Ježišových slov, že iným ľuďom máme robiť len to, čo chceme, aby oni robili nám. A za druhé sa máme snažiť udržiavať krb svojich myšlienok čistý v tom zmysle, že už v myšlienkach dbáme o to, aby sme nejako neublížili, neukrivdili a nezneúctili našich blížnych. To je všetko. To je celé. Takýmto spôsobom máme jednať v živote a takýmto spôsobom máme myslieť, aby sme mohli stúpať vyššie vo stvorení a po úspešnom zvládnutí svojej pozemskej misie nakoniec vojsť do večnej ríše ducha. Toľko teda opäť vo veľkej stručnosti k svetu duchovnému, nachádzajúcemu sa nad svetom bytostným. A teraz si povedzme, ako sa môžeme s týmito svetmi spájať. Spoločným menovateľom spomínaných svetov je spôsob života, akým žijú ich obyvatelia. Je to život naplnený radosťou. Radosťou z daru vedomého bytia. A z tejto základnej a elementárnej radosti zo života vyrastá radostné tvorenie, budovanie a zveľaďovanie stvorenia k úcti Božej. Život v bytostnej i v duchovnej ríši je životom plným radostnej tvorivej aktivity, vykonávanej ako chvála Najvyššiemu. Ak teda chceme nadviazať s týmito svetmi kontakt, čerpať z nich inšpirácie a príjmať z nich pomoci, musíme sa naladiť na rovnakú vlnovú dĺžku. Na rovnakú vlnovú dĺžku čistej detskej radosti z bytia a na rovnakú vlnovú dĺžku radostného tvorenia a budovania k úcti Najvyššieho. Týmto spôsobom sa dostaneme do súzvuku so stvorením a so všetkými jeho svetmi a bytosťami, od ktorých sme sa odtrhli vo svojom jednostrannom rozumovom racionalizme a vo svojom slepom materializme, ktoré považujú matériu za to jediné, čo jestvuje. Človek, ktorý žije v jednoduchej, detskej radosti z bytia a svojim radostným budovaním, tvorením a prácou chváli Pána, žije tak, ako má. Žije v harmónii s celým stvorením a je užitočnou súčasťou tohto stvorenia. Preto celé stvorenie stojí za ním a podporuje ho. Je obklopený nespočetnými bytostnými a duchovnými pomocami, ktoré ho akoby na krídlach nesú na jeho ceste domov do ríše ducha. Je mu pomáhané aj čisto pozemsky, a to až zázračne. Je mu ukázaná cesta von zo všetkých nástrah a protivenstiev, čo má v dnešnej dobe očistiť zeme doslova životne dôležitú a nenahraditeľnú cenu. A okrem radosti z bytia a z činorodého tvorenia k úcti Božej treba ešte spomenúť aj čistotu a harmóniu. Obyvatelia bytostného a duchovného sveta žijú v čistote a v harmónii. Len sa napríklad pozrime na prírodu, kde ešte nezasiahla ruka človeka. Je viditeľným obrazom a odrazom harmónie vládnucej bytostnej ríši, ktorú usilovné ruky bytostných služobníkov vtláčajú a vnášajú do chodu pozemského prírodného diania. Harmóniu voľnej prírody jasne vníma úplne každý človek. A podobne je to aj s prvkom čistoty. Aj čistota v prírode v podobe čistého vzduchu alebo čistej vody je odrazom a obrazom čistoty vládnucej bytostnej ríši. Vznešený princíp čistoty dokážu zvieratá vo voľnej prírode zachovať dokonca aj pri uplatňovaní svojho pohlavného pudu. Preto každý, kto chce nadviazať spojenie s vyššími svetmi nad nami, sa musí snažiť aj o čistotu a harmóniu, aby sa prostredníctvom nich naladil na rovnakú vlnovú dĺžku
a tým získa vzájomné spojenie. Musí sa snažiť o čistotu tým, že sa bude usilovať udržať krb svojich myšlienok čistý. A musí sa snažiť o harmóniu tým, že sa bude usilovať o vzájomné, harmonické spolužitie medzi ľuďmi. Týmto spôsobom dôjde podobne ako pri radosti z bytia a radosti stvorenia i prostredníctvom nášho úsilia o čistotu a harmóniu k pevnému prepojeniu s celým stvorením, so všetkým obrovským požehnaním, ktoré to prináša. A aby na záver bola daná taká bodka, aká byť má, treba povedať, že na najvyššom vrchole nad všetkými svetmi, ktorých je ešte viac a ešte vyššie stojacich ako svet bytostný a duchovný, nad všetkým jestvujúcim tróni najvznešenejší Boží majestát. Tróni veľký, všemohúci, dobrotivý Boh, z ktorého lásky a nekonečnej dobroty všetko povstalo a môže jestvovať. A je nesmiernou výsadou ľudského ducha, a to už aj tu na zemi, že môže až priamo k najvyššiemu a jeho trónu smerovať svoju vďačnosť a svoje prosby. A odpoveď na ne prúdi potom od nesmierneho Boha smerom nadol cez všetky svety a úrovne až k svetu duchovnému a bytostnému, odkiaľ ju potom až priamo k nám do hmotnosti prinášajú naši duchovní a bytostní pomocníci. Čím užšie, silnejšie a čistejšie je naše spojenie s vyššími svetmi nad nami, tým viac v neskalenej a čistej podobe sa nám môže dostať toho, čo k nám prichádza z hora od Pána. Preto ak stojíme vo stvorení správne, môžu sa v našom živote konať zázraky, pretože požehnanie Pána a jeho pomoci sa k nám môžu dostávať v plnej sile. Presne tak, ako sa v plnej sile dostávajú ku všetkým obyvateľom duchovného a bytostného sveta. Neodrezávajme sa preto od tohto požehnania a od týchto pomoci tak, ako doteraz, ale s dôverou sa im otvorme, aby sme sa konečne aj my osobne, ale i celá naša zem mohli stať plnohodnotnou súčasťou veľkého celku stvorenia. No a toto už boli moje posledné slová v tejto relácii. Všetkým poslucháčom, ktorí nás počúvajú, ale aj tým, ktorí nás nepočúvajú a ktorí by ako sol potrebovali to, aby nás počúvali. Úplne všetkým prajem v novom roku veľa šťastia, zdravia a duchovného osvietenia. Takže máme tu úplný záver dnešnej relácie, no a mne neostáva nič iné, ako sa vám, pán Šupa, srdečne poďakovať za to, že ste si opäť boli ochotní nájsť čas a že ste sa podelili s nami o váš taký výhľad a pohľad na súčasné dianie. No a vám, milí poslucháči, želám do ďalších dní hlavne lásku a silu, aby ste zvládli s odsťou všetko to, čo je pred vami. Lúči sa s vami Milan Šupa, od mikrofónu Mário Kováčik. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. Ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.